Rozmýšľam, ako uchytím motor. Potrebujem ho mať takto, áno. Mohol som ten kúsok profilu, áno, ešte predĺžiť, že by som ho potom vedel uchytiť, ale nevedel som, no však. Ale poradím si jednoducho. Motor položím sem. Dám si sem dve podĺžky, aby to bolo tento profil, aby bol mierne nadvihnutý, aby nebol so stolom, to nechcem. Áno, a dám ho sem, o tento profil. A na 3D tlačiarni si vytlačím prednú stranu a bude to držať. No však, idem na to. Uvidíte, jak to bude a túto časť navarím. Navarím sem, z druhej strany dám napadačíka. Samozrejme musím zhodiť, aby som nepoškodil skrutkovicu. Navarím jednu stranu, druhú stranu a pokračujeme ďalej. Tak mám to pripravené zatiaľ na prvú stranu. Lineáre zakryté, voda, zvarím jednu huseničku a hneď schladím, aby zbytočne nedeformovalo teplo profil. Elektroda, viem, že to je na drevenom stole, ale mám vodu pripravenú, takže poďme na to. Zatiaľ prvý zvar takto, bol okamžite chladený, takže pokračujeme ďalej. Samozrejme zváranie elektródu. Dobre, zvarené je to z tejto strany, to isté aj tu. Neviem, či to bude vidieť. A je to dosť pevné. Chytím. Ha, super. Teraz druhé. Zvarené sú jedna, druhá strana. Takže motor sem môže ísť takto. Výborne. A má tu aj medzeru zo spodu. Vďaka týmto podložkám. Výborne. Má to byť opreté tu. Nie tu. Takže je to dobre spravené. Ja sem už dávam skrutkovice, keďže už mám ako uchytiť motory. Dávam naspäť skrutkovice a pomaly už začnem riešiť samotné uchytenie. Áno. A motory budem asi až na konci dávať. Medzi tým budem aj robiť 3D tlač, ale hlavne po mechanickej stránke, aby boli ostatné veci hotové. Takže skrutkovice. Ja to uchycujem matkami, ktoré majú plastový poistný krúžok. Len urobil som jednu chybu. Ja som to dal zárov na tohto rádiusu. Áno, matka mi tam vojde, ale s podložkou mi to už robí problémy. Takže dajte na to pozor. O ten rádius by to malo ísť trošku nižšie, no, do budúcna. Mám zatiaľ druhú stranu ako tak uchytenú. A teraz už dávam koncovky na mazania, áno. Ale zistujem, že som sa tu trošku možno pomýlil, respektíve nedomyslel. Ľavá strana, to je táto. Sem ešte dám takto profil, tu bude z pravej strany. A tu bude tiež z pravej strany a profil bude tu, takže trošku možno sa mi bude horšie dávať tá maznica, ako tá dekalamitka, tak uvidím, jak to vymyslím. A na to som mal myslieť skôr, že sa to teraz nechce odskrutkovať celé, už na to kašlem. Že nejak si poradím, len treba na to myslieť. Ďalšia vec, už pripravujem takisto aj mazacie koncovky, ale zistil som, že viem to tam naskrutkovať, len keď to není takto, že už na kolajnici. Tak na to si dávajte tiež pozor.
lebo takto to musím vysunúť a zatiahnuť, áno. Tak na to bacha, to už lepšie tam dať vozíky už priamo aj s koncovkami. Tak nahodil som si už aj X-ovú os, ale tiež je to ešte voľné. Ale ideme postupne, chcem najprv toto dokončiť, túto Y-ovú os, áno. Takže teraz čo potrebujem? Ja potrebujem uchytiť to s konštrukciou. Idem nájsť nejaké profily, pozriem, čo tu mám a budeme pokračovať ďalej. A ja musím ešte porozmýšľať, ako uchytím tento motor. Áno, sem nejak tak rozumne. Toto bude tiež zábava. Tak som si prehodil už ten stôl, áno, dal som si to pri stenu. Celkom ma prekvapila tá váha. Chudák stôl má čo robiť. Zatiaľ mi to bude stačiť. Neskôr si tam spravím oceľový stôl. Rozmýšľal som už, ako pripravím elektroniku. Nebudem zatiaľ dávať originál, škatulu, nič. Ja elektroniku proste a skrátka bachnem pod stôl. Viem, není to zase riešenie také, ktoré by sa patrilo, ale chcem, aby si to CNCčko zarobilo. Keď si zarobí na seba, potom budem do neho ďalej investovať. Buď to bude iba nejaká hračka, ktorú potom neskôr strelím, predám, nechám si, neviem. Alebo budem rozvíjať, ale musí si na seba zarobiť. Dneska sa budem venovať teda hlavne už príprave X a Z osy. Nechcem to zatiaľ spájať, Y-ovú os, pretože ja s tým potom už nepohnem a ja s tým budem potrebovať ešte hýbať. Zatiaľ to má čas. No, nechce sa mi to ani modelovať na počítači. Nechcem za tým straviť už ani minútu, proste to budem všetko robiť z hlavy. Pripravil som si takto lineárne vedenia na Z-ovú os. A dôležité je, aby som tu mal dosť miesta, áno. Takto. Všetko je to dĺžka 400 mm. A ja potrebujem aby tie lineárne vedenia, lebo vidím, že kúsok mi to trčí, to sa mi neľúbi absolútne, to nie je dobré. Takže ja si to narežem z tejto hliníkovej platne z 20. A ja budem potrebovať, aby to bolo... Zle sa mi to merá. Nič, musím nájsť najprv šubleru. Rozmýšľam, ako teraz bude rozteč, keďže som si to nechcel modelovať. No, Z-ová os, ona pôjde sem. Ja potrebujem mať uchytené aj lineárne vedenia. Áno, a vozík z jednej strany, z druhej strany budú musieť byť uchytené vozíky. Dobre, naša šublera. Takže budem potrebovať rozmery na tých 150. Áno, a je tu aj vola, takže 150. Na výšku 400. A to znamená, že aj sem budem musieť dať 150. Lebo som si rysoval 130 a to je špatne. Takže rozteč bude 150. Dobre, lebo inak to ja nemám ako uchytiť. Áno, vedľa vozíkov, aby to bolo všetko takto. Jedine, že by som to dal nižšie. Lenže zase musím posunúť vozík.
A to by som mal menšiu výšku. Tým pádom by nemalo zmysel, na čo potom by som tam dával na 400 dĺžku. Dobre, spravím to na tých 150. Túto platňu mám teda pripravenú, odihlenú. A ja tú platňu uchytím sem. Áno, takto. Tu bude platňa uchytená o spodok. A tu toto ide sem. Toto ide sem. Toto sem. Dobre. Takto. Toto je spodok. Áno. Vidím, že miesta som si nehal dosť. Výborne. Vlastne ja som to robil tú spodnú stranu na šírku vozíkov a to teraz ma napadá, že to som nemusel. Mne to stačilo na šírku kolajnic. No nevadí. Nevadí, že to je aj na šírku vozíkov. A sem. Takto. Tu bude vreteno. Takto na spodu, áno. Ja som si to v grafike kreslil tak, že toto vlastne bude takto. To si pozriem, ako to mám. Ale viem, že spodok má byť zárovna. Takže ja nebudem potrebovať celý rozmer 400. Ale nejakých 330. To mám v grafike na počítači. Pozrieme sa na to, ako mi to vychádza. Tu je to pekne vidieť, ako som si to naplánoval. Áno, tu dole vidím, že 402,5 to je nič. Jednoducho je to na 400. Ale tu som si to naplánoval tak, že ono to nebude teda zarovná, jak som si myslel, že tohto spodku, ale vretená samotného. A má to dĺžku 327,5. 327,5. Takže zase šírku nechám zachovanú. To je tých 150. Áno, no to mám dokonca 175 šírku. Nevadí, dal som na 150, ešte som ušetril. Ale tu je 327,5 dohodnutý. Ahojte, tak dneska pokračujeme ďalej. Ja som trochu pokročil, no mám tu spravené takéto vymedzenia, som si navrhol. Vlastne to pôjde takto sem na vozíky, 1, 2, 3, 4. Tu už mám predvrtané otvory. Vďaka kalibru som si naznačil, ktorý som si spravil. Áno, tu už mám pripravené ďalšie otvory, som si nameral od vozíkov rozmery. A toto je pre mňa dôležité. Toto. Je to... No, aby sa tam nesvietilo a nesvietí sa, hej. Je to opreté, opreté, opreté. Toto je veľmi dôležité. Keď ja sem naskrutkujem platňu, tak to bude takto. Ha! Paráda, super. Takže toto
je pripravené a schválne som si dal tieto vymedzenia tak luxusne, ale to je paráda na inžiniera, hej. Dám si to sem, naskrutkujem. Už mám pripravené aj stredné otvory. Takže batéria sa nabíja, idem vrtať. Trochu som mal obavy, či tie otvory, čo som vrtal, či nepôjdu krivo, kade tade, reku 20 platňa, no. Ale celkom to vyzerá byť obstojné, na to, že som akučkou vrtal. Teraz, toto už mám prevrtané, áno, prevrtané mám. A toto bude zaujímavé. To bude teraz trošku zložitejšia časť. Ja tu mám tieto vymedzenia, áno. Kúpil som tieto čierne imbusové skrutky, 30-ky, a budem dávať podložku aj s vejarovou podložkou, aby to bolo tam akési zaistenie. A rozhodol som sa takto to zložiť kvôli tomu, že ja potrebujem, aby tie hlavičky boli vnútri zapustené, aby netrčali. Pretože pôjdu tam lineárne vedenia, aby to nezavadzalo. Áno, takže to bude zapustené vnútri. A keďže vrták, on má vlastne taký kužel a ja som sa rozhodol, pretože ten kužel tam dám podložku a vejarovú podložku. Takže tam bude mať ako takú rovinu a plus potrebujem s tým zase aj dilatovať, áno, že kúsok takto. Tak, teraz si budem musieť zobrať väčší vrták. Spravím otvor, ale povedzme, že možno do nejakej polovice. Áno, spravím do polovice. A keď si to tu tak predstavím, áno, že takto nejak by to malo byť. Takže mal by som mať dosť priestoru aj pre platňu, aby to bolo aj zaťahnuté vo vozíku. No, tak idem zahlbovať. Navrtané mám. Myslím si na to, že to je všetko vručne. Tak celkom super, dobre to vyzerá. Výborne, a trochu pilín to povysávam. No, a ja to teraz vyskúšam. Najprv si to sem vložím. A vlastne ja tam ešte musím kolajnice navrtať. Toto ide sem. Výborne, bude to zapustené. A kolajnica, keď prebehne, skrutka bude vlastne vnútri. Dobre. Toto mi zhruba vyšlo. Ja som to vlastne rátal takto, pravda? Takto. Asi áno. Toto. No len až to bude takto, tak ma napadá otázka. Dobre to inak vychádza, je to všetko mimo skrutiek. Ale v prípade budúceho servisu, jak dám dole to ložisko pod tým? To musí ísť celá jedna kolajnica dole. No, to bude zaujímavé. Aha, tu mi vychádza na jednu skrutku, že to nabúra. Ach, toto sa mi neľúbi. Takže jedna skrutka tu bude vynechaná. Aj tu, no. To sa mi neľúbi. Sakra. No nič. Teraz, jak tak na to pozerám, však dobre to vychádza, lebo ja som tú prvotnú šírku meral na šírku vozíkov.
nie na šírku kolánic, hej, že to bude takto po okrajoch, takže chvála Bohu, dobre, paráda, super. Takže bude to uchytené na všetkých skrutkách. Akurát tu mi malinko bude musieť trčať tento kúsok, pretože tu chcem mať zarovno so skrutkou a tu použijem ozubené kolečko, lebo motor, prvotný môj nápad, že bude hore, ale nebude hore. On bude zo zadnej strany dole, aby nebola veľká páka, keby to bolo na výšku, že viacej otrasov ako pri vibráciách a podobne. No, toto ložisko je zarovna. No dobre, idem na to, takže teraz si naskrutkujem lináre a ideme ďalej. Tu som si vymedzil priestor podĺžkami. Samozrejme chcem, aby som tam mal trošku medzeru. Takže to bude takto. Jaj, paráda, dobre to bude. Naznačiť, navrtať. A spravím to tak, že tam dám závit. Áno, tu, kde mám, tu sú štvorky. Štvorky pripravené. Môžem to uchytiť. Mám to pekne pritlačené, všetko. Ja si prstom pritlačím profil a naznačujem stred. Toto tu už naznačené mám, teraz druhú stranu. Tak toto vyzerá naznačené, výborne. Všetko mám naznačené, to si položím sem, lebo som to naznačoval touto ceruzou. To už môžem stiahnuť, tak. Jamkár a všetko najamkovať. To znamená najamkovať. Všetko najamkovať, prevrtať a spraviť závit. Rozmýšľam, ako hlboko bude závit. Tu sú štvorky a ja tu mám, tam je desina, hej, ešte centimetr bude na výšku a mám iba tieto skrutky, centimetr, no to bude málo. Ja to spravím tak, že celé to prevrtám skrz urobím závit a dám tam plnú výšku, musím kúpiť skrutky, ktoré budú dlhšie. To znamená 30 dĺžky, lebo tam pôjde ešte plus podĺžka. Toto sú 15, no nevadí, nemám na to skrutky. Takže, ale urobím to tak, že celé to prevrtám. To bude najlepšie, lebo je to mäkký materiál, hliník a chcem, aby to ozaj držalo, čo najlepšie. Takže to prevrtám skrz dlhšie skrutky na závit. Rozvrtané je to parádne. Sem dávam teraz závity M5 do akučky. Samozrejme je to hliník, tak opatrne. A sem pôjdu M4. Mám tu olejček, áno, z VDčka som strekol. Takže teraz na tom robím takto. Najprv som myslel, že to nedokončím, že to nechám na ďalší deň. Lebo, čo sa mi stalo? Dávajte na to pozor. Zalomila sa mi tam strojný závitník sa mi tam zalomil. To je taký, že nie ako klasický rozdelený 1, 2, 3, ale je to vrták aj so závitníkom. Sakra, zlomilo sa mi to len na dosť blbo. Blbo sa mi to, no nevadí. Tak som to dal, nie že skrz, ale len týmito tromi, takže to je vlastne do tejto hrúbky, áno. Zhruba do 3/4, ale tak povedal som si, dobre, kašlem na to, spravím to tak, veď to bude stačiť. A teraz tá radosť, už chystám prvý lineár som uchytil. Zatiaľ, jasné, že provizorne na 2 skrutky a uchytávam ďalšie. A tým, že ja som si tu spravil takto tieto profily, to musím od tých pilín očistiť, áno, takto.
Teraz si dám druhý sem. A toto je nádhera. Takto mi to dobre sadne. Zatiaľ si to dám bokom, nech mi to tu nezavadza. Sem. Teraz dobre, že som si spravil s tými výstupkami a pekne si teraz uchytím do kríža. Prvý, druhý, tretí, štvrtý lineár. A potom ho posuniem vlastne všetko sem. A tu ho uchytím. Tak vyzerá to dobre. Ešte to nie je dotiahnuté, hej. Ešte tam mám, no tak ozaj minimálnu vôľu. Už som to trošku lepšie dotiahol, ale ešte mám vôľu tak doľava doprava s tým hýbať. Ale každopádne, výborne. A teraz, keď som si vyskúšal, akú vôľu tu mám, tak je to prakticky presné. Toto je minimum. Toto ešte zatiahnem, tú platňu zatiahnem a ono to bude prakticky presné. Toto, keď sa zatiahne k tomu, to je úplne v pohode. Super. Teraz tam môžem dať lineárne vedenia. No len... proste najprv to zatiahnuť. Ale toľko tam imbusák dostanem. Už to doťahujem. Keď je tu toľko skrutiek, je dobre to všetko do kríža robiť. Hej, trochu takto. Trochu takto. Nech si to pekne všetko sadne. Treba to robiť tak, do kríža. Ale inak super. No, ďalší postreh, čo ma teraz tak napadlo. Či som ja radšej nemal použiť lineárne vedenia, ale nie tieto hranaté s hranatými vozíkmi, ale tie, ktoré majú gulatinu. Pretože keď ja som použil tieto dva profily, ktoré sú privarené k sebe, to je v poriadku, ale tie profily, oni nie sú úplne v pravom úhle. Tam sú značné odchýlky. Keď som to pozeral, vlastne toto mám najpresnejší uholník, áno. Predpokladám, že uholník je presný. Mám tam hore veci. Nemám to teraz jak zmerať. Proste, skrátka, nemám to ako zmerať teraz, mám tu veci. Není to všetko v pravom uhle. A teraz, čo to má za následok? Že tento vozík, dajme tomu, že je v uhle, je pekne kolmo k tejto doske, ale keďže ďalšia doska nemusí byť úplne v uhle, respektíve tá má inú odchýlku, tá inú odchýlku, tak nie sú kolmo k doske, ale sú minimálne presadené, áno. A tým, že ja teraz zaťahujem skrutky, tak ten vozík tlačí k doske. Lenže toto není v uhle, takže to robí teraz odpor na ložiska. A cítim, že ono to ide, ale ide to ťažšie. Ono to rozbehám. Hádam si to ešte posada, ale na budúce už by som nepoužil hranaté, ale tie gulaté. To znamená, že s podopretou tyčou. Podopreté tyče by som použil už na budúce. No, na to, že som si to robil tými prípravkami, čo som si vytlačil na 3D tlačiarni, kúrňa, pekne to sedí. Teraz akurát som si tam dal ten stred a dobre, všetko sedí. Na to, že to robím rukami a kučkou, tá parada. Tak som priskrutkoval už aj gulovú skrutku. Najprv som to robil tak, do rohu som priskrutkoval vozík a až potom domce. Jedna strana, potom som dal celú os sem do rohu a až potom som skrutkoval druhú os. Druhú stranu. Takže môžem to dať do stredu. Výborne.
Toto je už pevné, takže toto je vystarané, celá x-ová os. Y-ovú tu dám asi až naposledy, lebo ja s tým potrebujem ešte hýbať a to by som musel hýbať s 2 motormi. Tuto ešte nechám voľné, ale Z-ovú os už môžem pripravovať. Ale na dneska už budem končiť, lebo potrebujem skrutky dlhšie ako sú tieto, áno, o 5 mm. Nech je to čo najhlbšie. Takže na dneska padla. Skrutky mám nakúpené a pôjde to vlastne takto. Tu mám štvorky, 4x20. Podložka, vejarová podložka na zaistenie. A skrutka je imbusová 4x20. Tieto všetky otvory, tam už je spravený závit až na ten jeden, čo som zlomil. Ten ma bude dlho mrzieť, ale nevadí. No vadí, ale však, no. Dobre, poďme na to, ideme skladať. Naskrutkované sú lináre a presne tak, jak som rátal, tým, že som tam dal o číslo menšie skrutky, tak to má pekne vôľu. Viem s tým hýbať. To je presne to, čo som potreboval. Není tá vôľa veľká, ale dostatočne na to veľká, aby ako keď som robil tieto dva lineáre, keď som vkladal, proste budem vedieť to vyrovnať číselníkovým odchýlkomerom. Ten mám niekde tu je. Ten mám tu, áno. Ale ja teraz potrebujem zistiť, či to je vôbec kolmé voči spodku. Nech prvý lineár musím zatiahnuť, ale zatiahnuť tak, nech to je čo najviac voči spodku. Alebo ho proste zatiahnem s tým, že už si dokorigujem druhú platňu. No to je blbosť, to by potom vyšlo zo šikma. Toto musí byť proste kolmé už táto časť. No takže budem potrebovať väčší uholník. Tento je malý. Tak som našiel takýto riadny uholník. A opäť platí čo najpresnejšie v domácich podmienkach. Takže ja si to prirovnám k tomuto profilu a môžem vidieť, že akože relatívne super. Akože super, prečo nie? Voči spodku? No paráda. Takto budem postupovať. Zatiahnem postupne skrutky, budem zaťahovať. Áno, zaťahnem túto skrutku. Keď budem si zaťahneť nižšie, zase pôjdem napríklad do stredu. Proste, aby to bolo pritlačené všetko, ale však moc aj tak nepôjdem s tým linárom na takúto vzdialenosť. Na domácich podmienkach aj tak je to najpresnejšie, ako sa dá. A potom dám číselníkový ten odchýlkomer. Ten mám tu. A tým budem zase porovnávať odchýlku a tak zaistím, že budú naozaj súosové. Ale už keď to mám takto, viem, že to nemám pritlačené. Áno, ešte to není pritlačené. Ale takto si môžem overiť, že či to bude aspoň... Toto posuniem, či to bude aspoň takto. A tam sa mi svieti. Ajaj. Aj. Tu sa mi svieti. Opretý a svieti sa. A svieti sa nám parádne. No. Ty kokos. To musím napraviť už tu, na tejto úrovni.
No, to bude zaujímavé. Jediné, čo ma tak napadá, jak to napraviť. Tieto 4 skrutky z jednej z druhej strany, čo mám povoliť, vypodložiť, zatiahnuť. A tam musím dodržať aj tento uhol, aj pravý uhol. To sa mi neľúbi, tam musím veľa toho dodržať. No je to dosť ujdené, to je zaujímavé, ale prečo? Alebo to nemám ešte dotiahnuté a mne to ten pohľad skresluje. Ja to zistím tu. Zistím to tak, že ja dám tieto vozíky preč. Aha, ja ho dám preč. Jeden vozík. Druhý vozík. Ide sem. Teraz uvidíme, ako mi sadne tento profil. Tak, toto som zvedavý. Aj, svieti sa tu riadne. Ty kokos. No. V ču je otázka, či sú tie profily na krivo, spodné, ale nezdajú sa mi nejak. Ja to ešte posuniem do začie. Ešte to posuniem. Tak, aby som išiel, dočiahne mi to na tretí, a jasné. Takto na 3 profily. No, to som zvedavý. Tak to sem. Toto sem. Svieti sa tam. Slabšie vidieť, slabé svetlo. Tu je to opreté a tu. No. To je celkom dobrá dilema toto. Aj. No nič, toto ešte musím popremýšľať. Popremýšľal som. Ja sa veľmi chcem vyhnúť tomu, aby som jedným, jak to povedať, že jedným profilom nastavoval 2 smery, áno, že pravý uhol X, Y a Z a podobne. Proste toto viem, že je pravý uhol, ale neriešil som náklon. Tu riešim zase, či je v osi, áno, takto, či je v osi ten náklon, ale neriešim, či je takto náklon. Takže, pravý uhol tu mám. V pravom uhle, keď to zaskrutkujem, to tu mať budem. A to, čo sa mi bude svietiť, ja to spravím tak, že budem musieť zase povoliť všetky skrutky, tieto spodné, a ja to vypodložím. To je jediné najrozumnejšie riešenie. Vypodložím a pravdepodobne na 3D tlačiarni vytlačím rozmer, ktorý budem potrebovať. Lebo nechcem tam dávať napríklad podložky kvôli tomu, že toto je z plastu. Ja keď to zaťahnem, ten plast je predsa len mäkký. Nelúbilo by sa mi také riešenie. Ja to vytlačím na novo. Ale najprv to všetko zaťahnem a dám do uhlov to, čo potrebujem. No to je zaujímavé, toto takto. Ale škoda, že to nesedí na prvýkrát. No nič. Prvý lineár som si uchytil. Je to pekne všetko, to sedí. Takže zaskrutkovať všetky skrutky, pekne je to pritlačené.
a následne pôjdeme na druhú stranu. Jednu stranu zatiahnutú mám, ale spravím to tak, že druhú stranu nebudem kalibrovať, pretože keď toto zase povytiahnem a dám naspäť, podarí sa mi to dať naspäť, tak ako to bolo predtým, ja neviem. Takže ja to urobím takto. Už teraz to dám sem. Takto. Dobre, je to tu na 3 profiloch. No. No, ja si zmeriam, koľko to robí. A presne o tú mierku musia byť väčšie tieto podložky spodné. Ale ešte si zmeriam, či to aj druhá strana nejak nerobí, vlastne na ľavej strane. Ale to bude tiež takisto, no ježiš, tam sa svieti, pána peka. Keď aj ten spodok není optimálny, no toto je... Približne to ale sedí, hej. Približne to sedí. Ale toto je strašne moc, to už od oka vyjde, to je moc. Toto je strašné. No nič, navrhnúť podložky, vypočítať odchýlku a znovu vypodložiť. Spravím to ináč. Nechcem, aby jedna mierka bola taká, druhá taká. Ja to predsa len dám stade tu. Ja to vypodložím. Chcel som sa tomu vyhnúť, ale očividne toto tu není také, aké som myslel. Takže normálne to celé zložím. Budem v tom pokračovať ďalej. A keď bude treba, tak tento výkyv, tú odchýlku upravím tu. A čo sa týka tejto odchýlky, áno, až tu nejaká bude. Tu je skrutiek. No buď povolím zo strany vozíkov, alebo zo strany lineáru. Ale verím, že to bude dobré. Takže pokračujem ďalej. Snažím sa to nejako to normálne uchytiť, ale nelúbi sa mi to. Ja to spravím ináč. Ja sem dám normálne ešte sem vozík a budem merať iba rozteč vozíkov. Začnem od stredu, pôjdem hore, pôjdem dole a to musí sedieť. Jedna aj druhá strana je uchytená s dverkami. Ja si sem dám vozík, tiež opatrne. No hýbaj, ide tam dosť ťažko. Ach, jedna gulička je vonku. No. A teraz začína zábava. To som nečakal. Skade chýba tá gulička. Aha, táto rada. Táto horná rada mi padá. Ostatná, nie táto jedna rada. Skúsim ju tam natlačiť naspäť. No, dával sa to tam skrutkou, skrutkovačom. Skrutkovač bol zmagnetizovaný. Či mi tá gulička niekde nepadla? Ani ma nehne ju hľadať. No kašľať na to, proste stalo sa. Vidíte, aspoň vidíte, jaké sú tu komplikácie, to moja chyba.
Jedna gulička mi tam bude chýbať, ale však zase nejde to na nejaké extra tlaky, hej. To jedna gulička, keď chýba, to nevadí, ale série ma to... Boha, dneska sa darí. No nič, vyskúšame po druhýkrát. Poď moja, poď. Opatrne. Prosím, nič nevypadne, nič. Dobre. OK, už je tam. Však ono to zase bude držať, hej, ale... Prečo ja? No nič. Takže zoberiem si šubleru a budem merať a postupne zaťahovať, tak aby bola rovnaká odchýlka všade, ale s tým, aby ten lineár bol v strede, áno, tých skrutiek. Dal som si hore vozíky, nakoniec ten spodnú svierku som dal preč, mi to zavadzalo, nabúravalo mi to, ale má to dosť veľký odpor na to, aby to držalo. Ja to spravím takto, no. Mne sa to ťažko aj kameruje, aj meria, ale zistím si najprv maximálne, koľko ma to púšťa. Áno, a ja si nájdem približne ten stred. A túto mierku namerám aj hore, zatiahnem jemno jednu skrutku, druhú skrutku, potom si posuniem lineárny vozík, znovu aby to bolo v strede. Zatiahnem a potom celú radu zatiahnem a to musí sedieť, bude to dobré. Ono to chvíľu vždy trvá, ale podarilo sa mi to. Takže tuto nám to vychádza skoro 4,5 a tu máme a tiež 4,5. Dobre, takže pozaťahovať a mali by sme to mať vyrovnané. Nakoniec som to nemeral z vozíka od vozíka, lebo mi tu zavadzala táto skrutkovica, ale nechcel som ju už dávať dole. Ale podarilo sa mi to takto merať, priamo v lineáre. Tu máme 40, stred je 40,5 a výška je 40,5. Ja neviem, či je tento lineár, či je vôbec presný. Hej, tu mi vychádza 40, mám tam pol stotiny rozdiel, ale to nebudem absolútne riešiť, to si sadne. Takže už to môžem zaťahovať a tieto dva lineáre môžem povedať, že sú súosové. Kebyže sa mi tu dobre centruje, mám to ako spraviť, tak aj tú pol stotinu by som vycentroval. Len mne to tu je ťažko. Aj to tlačiť, kade tade, hej, upevňovať to, ustavovať. Tým chcem povedať nie, že by ma to nejak, že by som sa na to vykašľal. V domácich podmienkach je to proste viac než uspokojivé a dobre to bude. Všetko je zatiahnuté. Zo zvedavosti ešte posledná skúška správnosti. Jasné, 40. Pozrieme sa sem. A 40,5. 40,5. Kúsok už 40. Proste je tam pol stotinka, mi vieta. Ale to už nemám ako, ťažko sa mi to tak lepšie centruje. Dobre, toto máme. No výborne. Tak ja by som mohol povedať, že už by som sa mohol obrhnúť aj na upevnenie vretena. Pravda? No. Len.
zase. Tu si musím pozrieť na počítači, jak som si to navrhol. Áno, to pôjde sem. Tieto vozíky budú hore. Jeden vozík, druhý vozík, tretí. No budem si určite musieť spraviť zase nejakú šablónu. To si spravím na 3D tlačiarni. A no určite prenesiem si to tak, no nič. Idem za počítač a idem si navrhnúť ďalšiu šablónu. Tak, stará známa grafika. Tu už som si navrhol takýto prípravok, kde už mám naznačené rozteč týchto vozíkov. Áno, to som si pomeral a spravil som si z toho 3D model. A teraz sa mi to vytláča na 3D tlačiarni. Šablónka vytlačená. Som si spravil zárezy, aby som vedel vrch a spodok. Ako vedie vidieť, že to pasuje takto, ale je mi to tak pohodlnejšie. A druhou šablónkou si vlastne urobím na tento vozíček jaj. Takto to ide. No takže budem si musieť namerať stred. Nechcel som to dávať sem, neviem, či to dám trošku vyššie, trošku nižšie, neviem, reku. Spravím si to už, keď to bude, budem priamo vidieť tu. Dobre, takže ceruza označiť, najamkovať, navrtať. Vyzerá to veľmi dobre. Tie šablónky mi veľmi veľa ušetria starosti. A teraz jamkovať. Najamkované mám. Zoberiem si trochu vedečka. Si nastriekam. To stačí. A namačať vrták a vrtať. Prevrtané mám. Mám už naznačený aj stred, kde mám tento prípravok. Akurát výšku si zoberiem tak, aby som ja mohol nejak tak do stredu, hej, že dávať mazničku. To si už namerám, vyvrtám. Už tu mám aj zahlbené pre skrutky. A ešte budem musieť vrtať pre vreteno. Ale tam budem rezať závit. Namerané mám, vystredené mám ako potrebujem. Teraz si naznačím otvory, najamkujem, prevrtám. To je výhoda týchto prípravkov, keď si vieme spraviť na 3D tlačiarni. Zatiaľ som si to provizorne uchytil. Takže toto sa mi bude vlastne hýbať takto. Áno, to bude horná poloha. No a no ja si potrebujem zistiť, ako by som ho dal. Či ho dám zarovno? Musím si to ešte vyrátať. Lebo tu bude nástroj. Koľko budem môcť zafrezovať. Chcem si iba overiť, koľko mi teda pôjde stúpanie hore a dole. Tu už som na doraze. A toto ešte nižšie sa dá dať. Tak, to bude zarovno, to ešte musím celé vyrovnať. Ale keď zoberiem vreteno, ja ho dám tu zarovno. Áno, a tu
vidím, že tento plastový spodok, to by bolo v poriadku, keď to dám zarovno. Lebo keď budem mať niečo vysoké, čo budem frézovať, plus nástroj, takže to by bolo v poriadku, áno. Môžem ho dať zarovno. To by bolo v poriadku. No ale teraz, keď ho dám dole, bo to je paráda, ide to pekne dole, ja ho dám dole a zase si pozriem, koľko ma to pustí. Dal som si to do spodnej polohy. Znovu si priložím vreteno. Tak. Plus spodok. A dobre to bude. Bude to dobre. Môžem to dať zarovno takto. Ten profil. Výborne. Dobre. Bude to super. Takže zase zhodiť platňu. Naznačiť si stred. Vyvrtať diery, aby som tam mohol uchytiť vreteno. Mám to tu prirovnané, len teraz mám dilemu. Tento profil som pilil karbínou, ako si spomínate. Jedna strana aj druhá strana je pilená karbínou. Nemôžem sa držať týchto strán, lebo samozrejme pilil som to rukou, takže to bude lagovať. Tak ak som to spravil, dal som si to od oka, ale moje oko je dosť presné na to, som si iba naznačil vlastne, aké potrebujem rozmery, dám to teraz preč a ja uholníkom si namerám spodnú stranu, lebo spodná strana, s ňou som nerobil nič. Tá už je tak opracovaná a budem sa aj držať, lebo predpokladám, že to je najpresnejšia strana momentálne. Samozrejme rukami pretreté, prstami, aby tam nič nebolo. A ja si nanesiem takto výšky, ale celkom dobre to je na to, že som to aj rukami robil, akože na to, že som to všetko ručne robil karbínou, obstojné. Preto vrtám väčšie otvory. Ja tu mám 5. No, M5 závid, ale ja radšej dávam, tu mám 6,5 navrtané, tu som navrtal 7, aby som s tým mohol ešte hýbať do strán, až buď bolo treba. Dobre, idem preniesť výšky. Idem na to. Tak už je to všetko navrtané, odihlené, všetko má závid, M5, odihlené aj z druhej strany. A už to tam môžem vložiť. Naskrutkované to je ako na to, že som to len skúšal len tak provizorne naskrutkovať a už to držalo celkom pevne, som bol milo prekvapený. Však jasne, za toľko skrutiek. Všetko je zatiahnuté s rozumom, toto všetko. A keď som už tie skrutky skrutkoval, ma napadlo, veď ja som to nemusel zahlbovať, som si mohol ušetriť robotu. Ako tieto prvé dva ešte bolo treba, ale ostatné som nemusel zahlbovať, veď tie mohli aj trčať. Ale nevadí, je to aspoň esteticky pekné. Tieto 4 skrutky som nechal schválne vonku, lebo veď tam už je samotný ten vozík na skrutkovicu. No a vyskúšame. Takže je to v hornej polohe. Dobre. A tu by to malo ísť do dolnej polohy. Super. No paráda. Dobre. No a už môžem teda uchytiť samotné vreteno. A tuto to akurát vychádza tie skrutky, no. A ja som všetky zahlbil. Nevadí, ale je to aspoň pekné. Ja ale sa teším. Už to dostáva tvar. Zatiaľ som si vreteno
uchytil na 4 skrutky. On teraz je všetko zavreté, musím kúpiť trošku dlhšie, lebo ja to tu mám až skoro pri konci celý závit spravený a tá veľkosť týchto skrutiek to je také, že to drží len na pár milimetrov. A ešte tam chcem dať vejarové podložky, čo by to nadvihlo. Aspoň no tých kľudne aj 10 mm môžem dlhšie kúpiť. Prvá vec, čo potrebujem, pardon, druhá vec, čo som poplietol, tak tie skrutky, čo som, dobre, ešte toto bolo treba zahlbiť, lenže ja tu potrebujem dať ešte takú plastovú, jak to povedať, násadu na ventilátor, lebo ten originál, čo tu je, strašne to hučí, úplne, tie decibely sú strašné, ale keďže tu nebudem frezovať zase také veci, čo by využilo plný výkon, chcem tu dať nejaký 12V vetrak z počítača, to bude bohate stačiť, no len tieto skrutky mi trčia, takže tieto mali byť ešte zahlbené a tieto nemuseli byť. Ach, ja som to nejak trošku poplietol, nedomyslel. No nevadí, ale určite to už nebudem rozoberať a zahlbovať, už to tak nechám. Ale 3D model, ktorý budem robiť, budem musieť spraviť tak, aby ten stlačený vzduch z vetráka išiel aj do týchto komôr. Takže budem to musieť takto nejako spraviť. Ďalšiu vec, čo som poplietol, nevadí, ale ako vravím, celá stavba CNC je prakticky z hlavy, len základný model som si urobil, zvyšok mám iba čo príde, to robím. No, tak sa ešte na to pozriem. Ide hore. Super. A tu bude ešte spodok, drevo, tu bude nástroj, takže pekne mi to obrobí až na spodok. Jaj. Aspoň toto som rád, to sa mi podarilo. Dobre. OK. Toto mám. No. A už teda môžem pomaly napájať elektroniku.